Podrž tašku. Sme sa historickou náhodou, ktorá sa nakoniec veľmi vydarila, zbavili Petra Pellegriniho a jeho krídla, ktoré bolo ťažko liberálne. Peter Pellegrini má hlas, ktorý je liberálny, alebo teda viac liberálny ako ľavicový, podľa mňa. Veľa ľudí bere v liberálnych názoroch Petra Pellegriniho ako liberálneho politika. Nebudem to tu rozvíjať, ale je to fakt. Za to si môže Peter sám. To, že mám iný názor na Pellegriniho, že je liberálny a že už raz od Fica odišiel a bol by som radšej, aby bol Fico prezident, to je moje právo. Čo mňa k tomu bude rozprávať? A pre mňa Korčok ako Pellegrini, ja to neriešim. Je pre vás Ivan Korčok rovnaké zlo ako Peter Pellegrini? Rovnaké. Rovnaké. Pozrite, jeden je za vojnu na Ukrajine, oni sú kandidáti vojny, ja som kandidát mieru. Obidvaja sú za podporovanie migrácie, ja som proti. Obidvaja sú za šírenie LGBTI ideológie, dokonca aj pedofilie. Obidvaja sú za očkovanie. Obidvaja sú za pomoc vojenskú. Čiže pre vás oni praždia vôbec, hej? Ja som proti Istanbulskému dohovoru za ochranu rodiny. Oni sú za zachovanie. Čiže toto sú dvojičky. Toto sú siamské dvojčata, tak ako niekedy Čaputová a Ševčovič. Ale zároveň musím povedať, že výsledky ukázali, že väčšina ľudí na Slovensku si neželá liberálno-pravicovo-progresívneho prezidenta. Že väčšina na Slovensku vyjadrila skôr záujem mať prezidenta, ktorý bude hájiť národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Hlas? Jasne.